Ale ešte chcel pomôcť tým backcheckom v tejto situácii. Čederle, zakorčoval mu aj fajn, Sebastian Čederle dáva gól číslo 2. Veľký zápas. Vychytené akadémie, ktorú Nemci stále častejšie využívajú. A z času na čas ju uprednostňujú a je tu hat-trick. Sebastian Čederle a jeho nakorčulovanie si pred odkrytú. Sily. Kolenič. Koleničová strela, ale Tkač zbiera tento puk naspäť. Hľadal Koleniča pred bránkou. Tkač. Zapojí aj bekov a tak môže prísť pokus od gól! 4-0 pre slovenský tím. Pohotová dorážka pred bránkou. No a máme ďalšieho z tých mladých, neskúsených reprezentantov, ktorí zaznamenávajú presný zápas. Nemal rýchlosť, aj preto si pomohol prihrávkou na Minárika. Ten sa puk snažil podržať na krídle, podarilo sa mu to a následne sa Petrovický dostáva do šance a strieľa gól! Vyhrávame nad Nemeckom 1-0. Dostať výrazne ďalej od našej bránky, alebo ísť dokonca do šance a dávame z nej gól! Vyhrávame dvojgólovým rozdielom potom, ako sa vzdalo. Eugen Rabčan vynikajúco aj proti dorážke z bezprostrednej blízkosti, ale potom už prichádza pokus od modrej čiary. Rabčan bol rozhádzaný vo svojom postavení, bol tam pohyb pred jeho bránou.